Čaute. Dneska urobíme farmu. Urobíme ju 10x11. Takže takto si dáme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Potom takto rovno dáme 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A potom urobíme 10 a znova 11. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Počkajte, ja si to musím ešte raz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nevadí, keď vám to nevychádza, to je v pohode. A teraz dáme takto 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vyšlo nám to. Teraz dáme do každého rohu vodu. 1, 2. Ak nevíte tento trik, tak prečo sa mi to nedá urobiť? Tu si len niečo robím. OK. A teraz proste tu dáte do každého roha dáte vodu. Ak máte, tak si nájdete stred. Skúsim nechať takto. Čo by to vychádzalo extra? To je vychádzalo. To sem vodu. Zatiaľ vám stačí toto, čo všetko máte. Len to si pripravte, nemusíte si to pripraviť, ale až potom. Tu si to všetko takto dajte. A inak to bude automatická farma na mrkvy. A zemiaky a tak ďalej a na všetky skoro semienka. Chcel by som to tak urobiť. A takto to robím. Zatiaľ to mám skoro iba to tak urobené. Ja som omylom neklikol. To som nechcel nakliknúť. To prvé poschodie bude s mrkvami a to druhé bude až potom. A tu v strede, ak to máte, tam je ten kompost. Ale neviete takýto trik. Zoberte si určite sleby. Môžete dať namiesto brambor, namiesto jak sa to povie. Nevychádza nám voda, ešte si tam pridáme. O, takto rovno. Tam dáme toto. Dáme tam takto toto. Nikdy nerobte tú chybu, že by ste dali takto 2 bloky. Preto, lebo to vlastne, keby ste dali 2 bloky, tak ten vesmír pôjde spať, tak by ho to udusilo. Robte takto 3 bloky do výšky a 2 takto potom rovno. No a vlastne teraz ak neviete tento trik, ešte to furt nemám, takto si proste nasadíte mrkvu. Prepáčte, mňa nebaví robiť v tme, tak, alebo to je jedno. Toto video som vymyslel od jedného youtubera, lebo on robí také dobré veci, takže som to vymyslel od youtubera. Takže ja proste
som urobil automatickú farmu. On robí všetky veci, ale automatickú farmu ešte nikdy nerobil. A ja robím automatickú farmu a on automatickú farmu nikdy nerobil. Ja som robil aj inú automatickú farmu, ale vtedy som... Neviem, čo som ju zabudol dať na kanál a som ju vymazal to video. OK, tak môžeme pokračovať. No a teraz by som ako urobil takúto miestnosť. Takto pôjdete, hoci kde si môžete urobiť. Za ní urobte veľkú takto, 3 bloky takto. Ju urobte. Na konci toto urobte. Teraz vám poviem, čo urobte určite. Za chvíľku. Teraz tam môžeme dať. Teraz sem dáme vesničana. On bude robiť farmára. No a už sa nám premenil na farmára. Vlastne sem dáme takého. Ale proste tam si len tak môžete dať vesničanov. Kľudne si tam dajte trochu vesničanov. Len tak si tam dajte vesničanov. Proste ja som to urobil len tak na okrasu som ich tam dal. Ja som ich tam dal na okrasu. Chlebík s cibulkou na malé kocky a zajčínkou. Ja som ich tam dal na okrasu. To bude taká farma. A s rybičkovou načierkou. Mrkvy idú. Mama, dobre. Som len klikol a tu máme zombíka. Mama, dobre. No a vlastne musíme ešte Rybičkovou urobiť načierkou a s takéto. uhorkami s kyslými, dobre. Zoberete si čestky. Zoberte čestky. Ale už potrebovať nebudeme. Potom si zoberieme hopper. Viete, čo je hopper. A sem dáme... Nie. Jak to vymyslím. To vykopeme proste... takto dozadu. A miesto tohto... Počkajte. To sa mi babám. Tam je taká diera. Teraz ju odkopem. No teraz ju takto urobíme dvojtu. A hore dáme hopper. Som trocha zeleniny vykopať. To nevadí. Kľudne môžete aj vy urobiť. A tí, čo ma sledujete, prosím, dajte mi na to video odber. Dajte mi na to video odber a like. Prosím. Mama, sprav mi chlebík, som hladná. Mama, sprav mi už teraz. Mama. Trocha svoje farmy odkopal. Je v pohode. To môžete vykludniť.
Ale neviem, prečo klikám na to. Ja sa vlastne nedá vyskočiť, musím ísť takto. Takto. Malo by to byť napojené. Trocha svoje farmárko po mne musíte to robiť aj ja. No a idete do tej čestky. Vlastne takto dajte 2 hopry. Ne. Nemôže, musí byť okolo toho, nemôže byť okolo toho nič. Čo pokazal svoju farmu. To je to moje prvé video. A proste tá farma tak bude fungovať. Musím si tam dať naspäť okolo toho hopra. Ale to čestky mi to automaticky pôjde. Ja vám teraz niečo ukážem. Ja už to máme aj vesničené. Idem ešte robiť. Ja vám to vlastne ukážem, ako to funguje. A to vám tak pôjde do toho hopra. No a teraz ako keby urobíme ešte jednu farbu. Zoberte si hociaké drevo, ale čo nie je ošupané. Si zoberte hociaké drevo. Chod za Maňku, dobre? Si vykopujete toto. Bobor, spravíš im pomazánku? Už môžete toto vykopať. To nebudete Nemáš si potrebovať. pomazánku, uhorkami kyslými. To som si... Takto. A 2 bloky to vyvýšite. 2 bloky to vyvýšite. A tam potom hore budete... Potom vám ukážem. Teraz. Koľko jedné boje? Proste takto to urobíme. A teda 2 bloky proste celé hore. Len sa nepomelte, musí to byť takto hore. No, nie je to tak krajšie, či? A takto to robí. Koniec. Potom tam začnete robiť druhé poschodie. Ideš, pozeraj. Aha, teraz si zoberete obyčajnú hlinu, dáte ju tam, Vidíš to? toto, posledné. Tak. Ja v Minecrafte mody nemám. Jeden možno mám. A teraz to proste takto však dáte hlinu. Satelit. Máš satelitnú anténu, volá sa to. Volá kde vnútri, čo Všade ja dáte viem. hlinu. Takto dáte všade hlinu. Viro, čo je toto? Všade úplne už dáte hlinu. Dobre, vidíš, tu máš. A netreba ho zavrieť, keď ho nepoužívaš náhodou? Úplne že všade Už si niekde dala. sa dá hlina. Ale ja som mu nedal takto. A Ja som mu potom... dal takto. A teraz používa komposter.
Čo? Ja to cítim v kostiach. Čo? Cítim to v kostiach. Čo? Že ty to chceš? Tak toto celé obstávate. Že? To už stačia tie 2 bloky tam. To sme si len označili stred. Kde je stred? Musíme toto celé urobiť hlinou. Tak to vidíte? Tak toto vyzerá vnútri. Zakopem, aby si náhodou sa nám žiaden zombie nedostal. Na druhom poschodí budú zemiaky. Teraz ja vám ukážem, čo si musíte zobrať. Musíte si zobrať slep. Viete, čo je slep? Takže slep si zoberete. A tak, jak to bolo predtým. Kúknete sa, vidíte voda, dáte. A ja som ešte si dal preč vodu. Nie, to som zapomenul. Počkaj, takto použite vodu. Počkaj, ja som to náhodou nedal. A urobil som to troška zle. No. Ukážte. Trocha ťažko sa to robí. To skoro celú farmu svoju zaplavil. No, nevadí. Musím sa len sústrediť. Viem sa na to. A to tak. Proste, keď sa pomodlíte, tak si zoberte túto húbu. Túto špeciálnu. Namiesto tohto. Čo som dáte tam sem. Mrkvu. Ten villager proste tam len tak stojí. Potom robí postupne, všimnete. To proste, čo robí? Áno, takto má byť tá voda. Takto, položíte, musíte kliknúť. No i to je moc. Musíte kliknúť na to drevo. Lebo som neklikol na to drevo, tak to potom dopadne. A ja som inak youtuber. Taký, proste som youtuber. To je lampa, tam je voda. Nie, to nemusí byť to. Musím si zobrať namiesto slebov si, to už nebudeme potrebovať sleby. Teraz tam dáme do stredu vodu. Teraz ideme dole. Zoberieme si koberec. Vlastne ten koberec budeme potrebovať na to, aby proste ho budeme potrebovať, to je jedno. Proste, aby ten vesničan nechodil do toho, zoberte si akú, alebo chcete, ja si zoberiem takúto. Žltú. A tak toto dajte na všetko. To položte miesta. Keď máte, tak
by vám to takto vychádzať. Tak to má vyzerať. Vlastne teraz tam dáme zemiaky. Tu všade dáte zemiaky. Potom tam dáte villagera. Teraz môžete kašľať na villagera. Villager sa dajte až potom. Ak by ste chceli, tak tu druhé poschodie ešte dať, že aj, že odtiaľ to po tú vodu si dáte zemiaky. A tam inde si dáte napríklad seno, neviem, proste si dajte seno alebo niečo také, nebudete chceť. Ja vám to nehovorím, kľudne nemusíte robiť to podľa mňa, ja vám iba hovorím. Ja to urobím tak, jak som to povedal. Už na polku dáme to a na druhú dáme to. Takto. Teraz si zoberieme ja si zoberiem seno a na budúce mi napíšte, že čo by som tam potom mal dať, keď budem robiť automatickú farmu. Jeden blok musíme vynechať. Tam všade dáme pšenicu. Na takej úrovni, na takej úrovni, že jak Snapdragon 8, 3. generácia. A teraz som takto dáme pšenicu. Áno, doteraz som to robil sám. A video možno vyjde dneska alebo zajtra. To zistíte. Tom. OK. Ak máte radi moje videa, tak mi tam prosím vás dajte odbery a lajky. Prosím vás, môžete mi dať. Teraz použijeme takú tu. Opatrne dáme na to kobe. Ešte ho dávam dole. Opatrne. Ten koberec. OK, máme. Teraz na ten koberec dáme posteľ. Vypobliekaj sa. Proste budeme musieť využiť starú taktiku. Viete, čo myslím? To už poznáte. Sledy si zoberiem. Nechám to v tom onom, to by bolo ťažké všetky Eli, obleď sa. nazbierať. Ťažko by sa to stalo, lebo tam boli zombici. Musím to robiť na vrch. Na to posteľ. Kdy si zoberieme glowstone a komposter. Ten budeme potrebovať. To je jasné, ten budeme potrebovať vždy. Komposter sa dá použiť asi iba na normálny blok. Čo by to nejde položiť komposter? No dobre. Takto ja z 3 bloky. Takto to postavíte.
Dobre. Premenil sa. Teraz mu tam dáme sklo. To je dosť času. Dokým mu tam dáme sklo. Tu máme času a času. Lebo to sa... Aha. No tak nech už to skúšam tretíkrát. Stále mi to nejde. Zapomínal som, no, preklikol. No a mňa... Potom mi môžete napísať, či vás baví hrať Minecraft alebo Roblox. Podľa mňa je najlepší Minecraft. Jo, tak to buchnite, tak on sa proste zabudí. No a ja... Levko, už si mohol s tým telefonom prestať, ale vážne, už to preháňaš. Dobre. Už to Levko, nie dobre, Levko, už to preháňaš. Dobre. A tu? Zostalo vesničo nový. Rozbil však. Zapomni. Jak to funguje hopper. Dám tam mrkvy. Nechce odísť. Sleby spracovať toto. Ja nemám pyžamu. Prečo nemáš pyžamu? Tak tam môžem dať spracovať. Mama. Proste dám hubu, keby náhodou niečo sa stalo. A toto je video a ešte mu dorob... A toto video, toto je koniec videa a čauko, čauko.